Nevyhnutnou podmienkou chovu včiel je ochrana pred medveďmi. Ohrozujú nie len včelstva v lesoch, ale opakovane sa dostávajú do obytných častí i záhrad. Čo sa týka medveďov, my sami pociťujeme čoraz väčší tlak na včelstva, to znamená, že nám vznikajú nové a nové škody. Preplácanie je veľmi zdlhavé a je na nízkej úrovni. To znamená, že aj tie škody, ktoré štát síce deklaruje, tak väčšinou bývajú len pro forma. Problémy narobila včelárom aj nedávno prijatá vyhláška o ochrane prírody, ktorá sa venuje aj problematike ochrany včelstiev elektrickým ohradníkom. Veľmi nešťastne boli vyriešení včelári, lebo spadli do jedného paragrafu v tejto vyhláške s chovateľmi oviec a s chovateľmi dobytka. No a tým pádom napríklad technické údaje, ktoré sú v tejto vyhláške, sa zvýšili zo 4 džavlov síla ohradníka elektrického na 7 džavlov. No to nie je jediný problém novej vyhlášky. Zmenila sa aj výška ohradníka. Išli sme zo 110 na 140 cm, čo znamená pre včel dokúpiť nové ohradníky a dokúpiť nové vedenia, nové izolátory. S kamerou sme sa vybrali k Františkovi Bizubovi. Je lektorom Slovenského zväzu včelárov, desiatky rokov chová včely a naviac je vzdelaním elektrikár, čiže problematike dobre rozumie. My nepotrebujeme chrániť včelstva voči vlkom, rysom a iným predátorom. My nepotrebujeme mať tie elektrické oplotky vysoké, 1,40 m. My nepotrebujeme mať zdroj tej impulznej energie 7 džavlov. Ja od roku 2013 tu na vnuka používam ten generátor impulzov o výkone 2,6 džavlu a úplne to postačuje. Oplotok sa skladá zo stĺpikov, na ktorých sú izolátory, a potom sa skladá z troch vodičov. Tie vodiče sú vo vzdialenosti 35 cm od zeme a tiež ďalšie sú medzi sebou po 35 cm. Čiže celková výška elektrického plotu toho vyšného vodiča je vo výške od zeme 105 cm. Toto úplne postačuje na to, aby ho neprekonali ani malé medvede, ani veľké medvede. Keď včelár odchádza z takéhoto stanovišťa preč, tak si vždy musí odskúšať, že či ten elektrický ohradník vykazuje správnu činnosť. Netreba na to skúšačku. Stačí jednoduchý takýto drôtik, ktorý je pripnutý na elektrický vodič a táto kostra vlečka je uzemnená. A preskakujú iskry, ktoré odplašuje medveďa aj vás. Ak takéto iskry nepreskakujú medzi uzemnením a vodičom, tak ohradník je nefunkčný a treba hľadať chybu. Niekde sú z vody do zeme. Pri kočovnom voze nie je potrebný taký zložitý oplotok s troma vodičmi, pretože medveď, keď sa blíži ku včelstvám, ku úlu, tak najprv vonia pach alebo vôňu, ktorá vychádza z úla. Preto príde ku letáču. Keď je tam tento vodič, ktorý je pod napätím a idú z neho výboje, tak dostane ranu do láb alebo do tváre a viac nepríde. Podľa pána Bizuba v Kráľovej Lehote, kde včelári, boli medvede vždy. Škody však v poslednom období narastajú. Za jednu noc dokáže medveď poškodiť aj 10 rodín. Včelstva poničí tak, že najprv ide po včelom plode, ten mu najlepšie chutí. A potom samozrejme ide aj po mede a vyžerie plásty. Zničí aj zariadenia včelnice? No pravda, že pokiaľ je ten úl taký, že ho nemôže dobre otvoriť, tak je schopný ten úplne pazurami rozobrať, roztrhať. Vyhláška Ministerstva životného prostredia číslo 170/2021, ktorou sa vykonáva zákon číslo 543/2002 o ochrane prírody a krajiny, obsahuje aj ďalšie zmeny. Určite budeme požadovať, aby sa tá vyhláška jednoducho zmenila a pri zmene by malo dôjsť najmä k tomu vyváženému vzťahu medzi včelárom a medveďom. Podľa včelárov bola vyhláška šitá horúcou ihlou. Včelári nemali dostatok priestoru na odbornú rozpravu, respektíve uskutočnila sa až po prijatí vyhlášky. My sme uvítali pred
uvedenie vyhlášky do života, konzultácie alebo nejaké porady, kde by sme dali aj svojich odborníkov, ktorých máme dosť, a jednoducho vyjadrili sa k tomu, že koľko má byť džaulov, aké majú byť technické parametre na medvede. 7 džaulov je to, čo sme si odskúšali. Osobne dosť silná rana na to, aby aj dospelý človek v podstate mal šok. Už nehovorím o hubárovi, starčekovi alebo deťoch, ktoré veľmi radi šantia. Takže je to také diskutabilné. Podnetov na diskusiu majú včelári ohľadom ochrany včelstiev určite dosť. Ide už iba o to, aby ich hlasy počúvali kompetentní na ministerstvách.